Ahojte. Dlhšie sme sa nevideli a tak vám púšťam neoficiálne pokračovanie príbehu jednej jednosmerky. Videli ste predtým ten čierny Passat a po ňom biela fabka? Chceli vojsť do jednosmerky, ale sa im to nepodarilo. Za to táto Audina, tá preletela suverénne a tu pozrite sa, vodič Volva, ten sa musel pratať na bok, lebo stará oktávka si to šindla neohrozene v protismere. No, títo už také šťastie nemali, pretože tu sú často mestskí hajdúsi a dokonca aj štátna polícia tu nás striehne na previnilcov a niekto ako tu, konkrétne tento prípad, len čo vošiel do jednosmerky, už ho mali, takže ho riešia. No, čo sa dá robiť, mal smolu. No, tu nám máme zase iný prípad. Chlapík ušiel do jednosmerky, ukázal som mu značku, pozrite sa, prace sa nazad. A takýchto prípadov je tu strašne veľa. Na to, že tá jednosmerka je tu už dlho, tak nechápem, lebo aj miestni vodiči stále jazdia po pamäti. Tu pozrite sa, ďalší prípad. Ale toto bol frajer, aspoň sa ospravedlnil. Vycúval ako nič a za chvíľku som mal cestu voľnú. Počuli ste pred chvíľou ten hukot? Takmer ma nie je počuť. Nuž, tak hučia ventilátory, keď chcem odrosiť čelné okno. Tu v prípade klipu tohto modrého Kodiaka je pekné počasie, čiže ventilátory nehučia. Toto je ďalšia páchateľka priestupku. Vkúrila do zákazu a keď zbadala oproti autobus, vycúvala s kamennou tvárou, ani brvou nemrkla. A tradá, pálila preč. Asi si šla dať opraviť svetlo. Tu máme ďalšieho páchateľa priestupku. Ale zbadalo proti sebe autobus, zaradil spiatočku a cúva. Nemá s tým absolútne žiadny problém. Nemyslíte si ale, že aj mne sa nepodarí niekedy urobiť nejaký priestupok. Sme len ľudia. Ale z egoisticko, sebecko, narcistických dôvodov ich samozrejme nezverejňujem. Prečo by som to robil však? Nuž, poďme ďalej. Teraz sa pozrieme na situácie, ktoré sa udejú po tme. V dobrej nálade si užívam jazdu a nemôžem ju pokaziť ani čosi takéto oproti. Kam ideš? Jednosmerka? A tak tu máme zase ďalšieho vodiča, ktorý si precvičí cúvanie a troška to má sťažené, pretože je tma, ale nemal problém. Ďalší porušovateľ vyhlášky, ktorý si myslel, že mu to prejde, keď ho skrýva šero, ale vidíte, zbadal sa hneď z piatočka a poďme, páli preč. Pracovne som si toto video nazval Videošperky z jednej jednosmerky. Migaj. No šmíkaj. Už máme opäť deň, ale tu až takú dobrú náladu nemám, pretože hodne meškám. Húďa baba, tá zase problémy s cúvaním mala, ale bojovala s tým statočne. Nakoniec, ako uvidíte, tak to dala. Dokonca sa ospravedlnila. Nuž, tá sa to môže, ale už keď vidím, že som vošiel do toho zákazu, tak sa netrepem a zastanem čím skorej a cúvam. Skrátka, riešim to. Tu sa pozri, tu. Babe som ukázal značku zákaz vjazdu a verím, že si to zapamätá a do tohto zákazu už nevôjde.
Poďme. Tento vodič ma celkom pobavil. Je to chlap, ale cúva strašne. Ja som myslel, že toho bavoráka volať oškrabe. Ja keby som takto cúval, tak predám bavoráka a rozmýšľam nad eutanáziou vo Švajčiarsku. Práve ten mám trestne ešte. Teraz naozaj nechápem jeho zámysel. Chce tam vojsť, nechce tam vojsť. Kde sa trepeš, veď tu máš zákaz vjazdu? Verte, že by som sa na ňu vykašľal, ale v zrkadle som videl, že za mnou pristavilo auto mestskej polície, liadka, ktorá prišla vyberať isté pokuty. Nie, aby riešili situáciu tam, kde nám autá stoja na zástavkách, idú okolo, ale vykašľú sa na to. Takže, priatelia, majte sa pekne, autobusom zdar, šauko! Tam máš, tam.